Nehovorte mi, že som jediný, ktorý keď sa prvýkrát dopočul o Bitcoine, tak to bolo v spojitosti s anonymitou alebo kriminalitou. Čiže moja predstava, na dark webe sa predávajú drogy, zbranie, dokumenty a tak ďalej a tak ďalej. A keď nakúpim za ten Bitcoin, tak ma nikto nevystupuje a nikto si ma k tomu nepriradí. Lenže keď som začal študovať krypto, myslím doma, nie v škole, keď som začal študovať krypto a začal som sa o ňo viacej zaujímať, tak som zistil, že to tak proste úplne není. Ak si v krypte nový a teraz pozeráš toto video, možno ťa to zaskočí, lebo veď si tiež počul, že krypto je anonymné a tak ďalej. Takže si povieš, že som len nejaký kretén, ale na konci videa zistíš, že síce som kretén, ale ten, ktorý má pravdu. Takže ako to je? No, keď si založíš svoju privátnu peňaženku, návod ako si ju založiť som ináč nahral na YouTube, čiže si to môžeš pozrieť. No, takže tam potrebuješ nejako dostať tie kryptomeny, samozrejme. Ale ako? Jedna možnosť je, že niektoré tieto peňaženky majú možnosť nakúpiť si tam priamo s kreditnou kartou. Lenže to s anonymitou už nemá absolútne nič spoločné a ešte tam máte menej výhodný kurz, nazývaný spread. Čiže dáte nakúpiť za fiat meny cez kreditnú kartu a ono vás to hodí na platformu tretej strany a tam už overujú KYC. KYC je overenie zákazníka. Čiže v tomto prípade už má niekto dáta o tebe a tej tvojej peňaženke a jednoducho si vás dokáže spojiť. Takže nedarí sa. Ale skúsime druhú možnosť. Zaregistruješ sa na burze ako Binance, ale tam je tiež overenie klienta, čiže zasa nič. Aj keď sú iné burzy, ktoré ešte nemajú KYC, aj keď do roku 2026 podľa regulácie MiCA by mali všetky tieto burzy v Európskej únii spĺňať podmienky KYC, tak aj keby ste sa zaregistrovali na burze, ktorá ešte KYC nemá, tak tam nemáte možnosť vložiť peniaze cez kreditnú kartu. Takže zasa nič. Ale máme tu ďalšiu možnosť a to sú Bitcoin maty. Teraz budete hovoriť, že som možno trošku paranoidný, alebo naivný, alebo niečo v tom zmysle, ale dajme do úvahy, že ste niečo spravili, alebo ste nejako nelegálne získali kryptomeny. To sa môže stať, ale nechcem vás k tomu nabádať samozrejme, len čisto hypotetický scenár. Tak tým pádom už po vás niekto pôjde a bude sa snažiť nejako zistiť tú vašu peňaženku. Alebo keď niekoho naseriete, nemusí to byť ani nelegálne, ale stačí niekoho iba naserať, dajme tomu. Bitcoin maty sú väčšinou v nákupných centrách. Tam je veľa kamier. Čiže keby niekto silou mocou chcel, tak dokáže si vás spojiť skrz to, že ste tam vy reálne prišli a ste si tam vložili peniaze. No a ako fungujú Bitcoin maty, keby ste sa pýtali, Bitcoin maty fungujú jednoducho tak, že vy tam prídete, je to ako automat normálne na výber a vklad hotovosti. Normálne tam vložíte peniaze, naskenujete QR kód vašej peňaženky a za menší poplatok vám ten Bitcoin mat pošle nejakú kryptomenu, ktorú si vyberiete na vašu peňaženku. Čiže to nie je až tak odhalenie vašej osoby, keďže je to stále anonymné, ale aj keď len do nejakej určitej sumy, lebo naposledy, čo som vedel, neviem ako to je teraz, tak do 950 € bol bez KYC ten vklad do Bitcoin matu. Neviem ako to je teraz, nechcem klamať a ani sa mi to nechcelo nejak hľadať. Ale dobre, čiže tu máme len možnosť, že vás niekto odhalí skrz tie kamery a tak podobne. No a máme tu poslednú možnosť, ktorou je Vexl. Keby ste niekto nevedeli, Vexl je jednoduchý princíp, ako zameniť peniaze za kryptomeny, lenže už potrebujete na to druhého človeka. Hej, niekto má príklad Bitcoin, vy máte hotovosť. Čiže vy mu dáte peniaze a on vám pošle na vašu peňaženku ten Bitcoin. Má to viacero rizik, nikdy som vexlovať neskúšal priamo takto, že dal som nejakému random typkovi hotovosť a on mi poslal späť Bitcoin alebo nejakú inú kryptomenu. Ale sú tu tie rizika, ktoré som síce nezažil, ale stále ich môžeme nájsť a stále sa môžu vyskytovať. Prvé riziko je to, že ten človek už má vašu adresu a už si vás k tomu môže priradiť. Aj keď mu nepoviete vaše meno, dajme tomu, alebo tak, ale už má niekto tú vašu adresu. A ďalšou vecou je, že to je zlatá baňa na podvodníkov. Pozrite sa na mňa, hej, ja mám vysoko štiehlo atletickú postavu, čiže proti mne, keby sa postavil nejaký bombardér, tak a povie mi, že daj mi všetky tvoje peniaze, tak ešte mu poďakujem. Ale chápte ma, že vás proste môže niekto v tomto okradnúť a ešte berte do úvahy, že tým pádom, keď sa jedná o Vexl kryptomien, tak ten človek už vie, že vy sa orientujete v krypte, že už máte pravdepodobne nejaké tie kryptomeny, čiže už len toto by mohol chcieť zneužiť. Hej, je to dosť paranoidné, naivné, ale stále sa to deje, sú také prípady zaznamenané, neviem či na Slovensku, ale deje sa to, preto vás chcem na to upozorniť, aby ste boli obozretní.
Ale berme teda do úvahy, že sa vám nejak podarilo to krypto úplne anonymne dostať na tú vašu peňaženku, nikto nemá vašu adresu a už to tam proste máte. No, v tomto prípade je tvoja úloha už to nikam neposielať, nerobiť žiadne transakcie s nikým, s ničím, len to proste držať. Do momentu, než ho budete musieť zasa predať, alebo budete chcieť ho predať. Ale už len keď pošleš nejaký bitcoin alebo kryptomenu, nejako to je jedno, pošleš kamošovi, tak už on má tú tvoju adresu a už cez neho sa dá zistiť, kto si a podobne. No a okrem toho, že by som ja mal tvoju adresu, tvoje peňaženky, tak okrem toho, že ťa môžem v úvodzovkách špehovať, hej, že akú transakciu si kedy spravil a podobne, lebo je to všetko open source na blockchaine, je to všetko viditeľné, každý si to môže pozrieť bez žiadneho overenia, proste na to klikneš, na Bitcoin scan, na Etherscan a podobne, na ostatné blockchainy a tak okrem toho, že vás môžem špehovať, tak môžem zistiť aj, čo všetko máte na tej vašej peňaženke a v akej hodnote. Čiže ak ste náhodou skrytý milionár, tak neposielajte z tej peňaženky niekomu kryptomenu, aby zistil, čo všetko tam máte. Preto sa na Bitcoin a väčšinu ostatných kryptomien používa termín pseudoanonymný a nie anonymný. Lebo síce anonymita je tá, že tvoje meno nie je priradené k tvojej peňaženke. Ale aj keby za 10-20 rokov zistím tú tvoju peňaženku, tak si následne spätne viem všetky transakcie, všetko si viem dohľadať. Takže spravil som pár ľudí odišlo predať svoj Bitcoin, ale pre tých, čo ste tu ostali, tak vám napravím chuť a poviem vám zase niečo dobré. Keďže nie som jediný, koho série táto pseudoanonymita väčšiny kryptomien, tak pár chytrých ľudí si lámalo hlavu nad tým, ako to zmeniť. Samozrejme, Bitcoin zmeniť nemôžete, ale to, čo môžete, je spraviť novú kryptomenu, ktorá bude zameraná na anonymitu. Na to si to vyžadovalo viacero ľudí, tým ľudí, ktorí vymýšľali nové technológie na blockchaine, ktoré to doteraz neboli. No a aké sú to kryptomeny? Tak ako král kryptomien je Bitcoin, tak král anonymity je XMR alebo Monero. Nemýlte si to z XRP, to s tým nemá absolútne nič spoločné, skôr je to úplný opak. Ak chcete skryť svoje kryptomeny, chcete súkromne poslať niekomu peniaze alebo súkromne ich chcete dostať, tak XMR je voľba anonymity. Je tu ale viacero kryptomien, ktoré sa zamerali na anonymitu a vy si ich môžete preštudovať, pokúkať a podobne. Stačí ísť na CoinMarketCap, tam si zvolíte kategóriu privacy coiny, alebo ako sa to číta, a tam ich máte všetky a môžete si ich vybrať. Lenže aj toto svetlo na konci tunela má svoje nevýhody. Keďže XMR, teda Monero, vystriedalo na dark webe Bitcoin, keďže XMR je nevystopovateľný, tak ho ľudia berú ako nástroj pre kriminalitu alebo spôsob, ako anonymne nakupovať na dark webe a podobne. Takže to nevrhá dobré svetlo na samotný projekt a úzko s tým spojená je aj široká adopcia tejto kryptomeny. Prečo by to malo vadiť, sa pýtaš? No, vadí to len z toho princípu, že v prípade, ak náhodou sa nikdy nestane to, že sa táto kryptomena dostane, alebo nejaká kryptomena tejto kategórie sa nedostane do širokej adopcie ľudí, tak nemôžeme očakávať, že sa stane niečo ako u Bitcoinu. Tým myslím pumpu až do nebies. Ale je tu stále nádej skrz regulácie, ako som už spomenul. Keď bude Európska únia šlapať na ľudí, aby si overovali všetky svoje kryptopeňaženky a podobne, že už ani pripojiť sa na internet nebudete vedieť bez KYC, tak v tom prípade príde na rad táto kryptomena alebo kryptomeny podobného typu a verím v to, že ľudia sa budú stále snažiť obísť nejaké regulácie, ktoré si môžeme povedať, že Európska únia nevadí. Ale nechajme sa prekvapiť. Ak by ste náhodou chceli, že by som rozobral túto kryptomenu Monero alebo akúkoľvek inú, môže to byť aj z tejto kategórie, alebo rôzne iná kryptomena, kľudne mi napíšte do komentára a ja vám ju kľudne rozoberiem, lebo baví ma strašne robiť research o kryptomenách. Čiže šupni koment, šupni odber a my si tu ešte zhrnieme toto video. Čiže, čo sme zistili? Zistili sme, že Bitcoin a väčšina kryptomien nie sú anonymné. Sú pseudoanonymné. To si zapamätajte. Ak ti zistím tvoju peňaženku alebo viacero tvojich peňaženiek, tak môžem vystupovať všetky tvoje transakcie alebo zistím, čo všetko vlastníš, a môžem sa ti buď vysmiať, alebo ťa pochváliť, alebo ti závidieť. Ale máme tu privacy coiny, ktoré tento problém riešia. Ja ti ďakujem, ešte raz nezabudni dať odber a my sa vidíme pri ďalšom videu.